No vitajte, Bloodborne. Ja som Miro. Pokročíme ďalej. Naposledy sme skončili, myslím, že Viargul, Liancin Village. O tom, jak sme porazili Roma. A dneska nepojdeme do Jahuargulu, asi si ešte niečo iné zriešime. Keďže v podstate Róm je tak približne polovica hry a udejú sa nejaké zmeny zase. Ja sa len teda opravím a utekám. A bolo by rozumné možno minúť tieto duše, to som mohol opravdu zriešiť mimo obrazovky, ale nie sel. Ale budíš. Jak to rozdelíme, no popravde nám moc nemáme, takže kúpime si náboje, srad na to. Duše sú teraz dosť slabé na začiatku. A na začiatku, no. Človek, keď je zvyknutý hrať furt New Game Plus, tak to je úplne o niečom inom. Presunieme sa do... A tu na nie. Presunieme sa do Cathedral Ward. No tu na... Vidíme, že sa niečo zmenilo. Táto... Tá nevyzerá, že je úplne dobré. Táto tu posedáva. No, to bolo dlhá, to bola dlhá reakcia. No, to sa bude asi opakovať, takže... Niečo sa niekde muselo udiať, ako vidno. Mesiac klesol. A zrazu všetkým šibe. Vraví, že je ako si nezdravá asi, alebo mimo, že už od nej nedostaneme žiadnu krv. Bo vie, čo to... niečo z ňou je zlé. Nedáva krv. Možno je tehotná. Táto sa tiež, tento jej pohľad na nás sa viditeľne z ničoho nič zmenil. Asi si nás niekým zrazu pletie, že sme jej zlatko a že sme prišli skoro domov a že či máme nejaký problém alebo čo, že jej môžeme v pohode povedať, vyosprávať sa. A pýta sa nás, či máme niečo, čo by sme jej chceli povedať. Je na vás, ako sa vyberiete, ktorým smerom môžete povedať nie, alebo že mám svoj údel problémov, alebo v tom zmysle asi. Sa aj vyrozprávame trochu. Dala nám niečo, čo nám má pomôcť zabudnúť na naše starosti. Sedatíva. Dávať si na to sedatíva je dosť husté. Ale ja mám rád sedatíva. Zase máme niečo. Sa ich
Kichoce, čo to je? Raz sa Kichoce, raz na rieka. To je viditeľne zošalela. This will help you forget. Forget your troubles. Toľko citoslovci. Ďalšie dve sa za týva dostaneme. A čo teraz? Musíme znova? Ďalšie tri sedatíva. Sedatíva sú veľmi užitočné, aspoň proti niektorým nepriateľom otravným, ktorých stretneme neskôr. Teraz vraví pre zmenu, že máme byť trpezliví, že mama všetko napraví. Keby sme jej hovorili nie, tak by sa pravdepodobne moc nedialo. Popravde, neviem, či som zabudol, alebo čo sa s ňou deje vtedy. Ale pravdepodobne by tu len sedela. Keď by sa nedialo moc. Mám taký pocit. A keď jej hovoríte teda, že máte problémy, tak ona vám bude vlastne dávam tieto sedatíva. A keďže teraz povedala, že máme chvíľku počkať, asi to znamená, že žiadne už nemá, tak asi ich chce zohnať. Realita je taká, že ju ešte stretneme na budúce, trošku v inom stave. Keď sem prídeme znova. Tento týpek asi nemá moc čo povedať. Všetko sa naučil vlastnou mysľou. Všetci mu klamú, takže tak. Tieto charaktery ešte stretneme neskôr. Nie som si istý, čo bude s touto teraz. Mám taký pocit, že tejto quest som nedokončil zatiaľ. Nie som si istý teraz. Áááá! No pozrime sa, čo to tu máme. No s pánem bohem. Ha. Amygdala sa nám objavila. Tak teraz už vieme, že kto to bol, čo nám tu vytváral tento chaos tam dole, keď sme išli pre to brnenie. Títo tu už nejsú, tí pomizli, ako vidno, až na tú branu. Tento tu tiež není a ten item som nedvihol z nejakého dôvodu. Zajímavé. Asi som po ňu išiel a potom ma niečo zabilo. OK, jeden hit, môže byť. A tento má... To nemyslím, že to som už ukazoval, sa popravde nepamätám. Oči na tejto a to je dosť nepríjemná vec. Na to pozor. Vedia byť nepríjemný. V podstate na to, čo chcem ukázať, by som toto celé mal prejsť, nestrácať čas. Takže to skúsime prebehnúť. Alebo teda neprebehnúť, ako vidno. No je škoda, nezískať túto krv zadarmo, v podstate, lebo títo typci sú. Škoda nevyužiť to. Aha. Na to pozor. Zase. Budeš to opakovať? Joj, to som nechcel. Máme kopu buletov. Popravde je to dosť rozdiel, ako som už spomínal, oproti tomu, keď hráte v New Game Plus, keď v podstate máte viac menej dostatok všetkých lekárskych itemov aj buletov, hej.
A je to dosť iný stres, keď ste takto obmedzení. Vidíte, že tento už spí a to myslím, že sme videli to potom, ako Amelia zomrela, myslím, že. Tak oni idú spať. No, podarilo sa mu zlomiť nohu. To máte... No, nepodarilo sa mu dať... Vyseral mu. Ale toto sa nestáva často, takže to je vždy príjemné si pozrieť. No a kvôli tomuto som sem vlastne došiel. Tu máme... Aileen. Pýtame sa, čo sa s ňou deje. Vidíte, že má okolo seba kopu krvi. Asi nedopadla dobre. Is that you again? I'm afraid I've made a bit of a blunder. I'm just going to have a short rest. Though, don't worry. I've taken blood. Enough to save an old woman. No more dreams for me. This is my last chance. What a fool I am. I'll have to tread carefully. Thing still lies in wait. Turn back. This is my score to settle. Dala nám nejaký gesture wait. Myslím, že ona vám počas hry dá nejaké 4 tieto gestúry. Ona má nenápadne, jak sa to povie po slovensky do frasa. Znamenia asi, alebo niečo na ten spôsob. Také pohyby. Čo vraví, že vlastne spravila nejakú chybu, alebo jednoducho niečo posrala a teraz dopadla takto, ale dala si krv, že vraj to prežije, ale zatiaľ musí ležať a že bude si musieť dávať väčší pozor. Ale že to nebezpečenstvo, čo jej ublížilo, stále čaká, ale že máme to nechať na pokoji, pretože je to jej boj, jej skóre, ktoré má vyriešiť. A je na vás, či teda je tu necháte na ňu, alebo to vybavíte. Popravde, keď to necháte na ňu, ona asi proste potom časom zmizne a jej quest sa jednoducho končí bez toho, aby ste získali to, čo chceme vlastne, kvôli čomu sme sem prišli. A to, s čím budeme bojovať, je Tuna. Tuna by ste s ňou asi bojovali aj v prípade, kebyže ten quest ide trošku iným spôsobom, že nepokecate s ňou druhý, tretí krát alebo ako. A ona by v podstate lovila potom vás. Že tu niekde by vás možno stretla. Ale v tej situácii som nebol. Som si len prečítal. Popravde, mnoho vecí, čo človek vie, o ktorých rozprávam, je buď som niekde videl, buď som čítal, alebo mnohokrát je to samozrejme vlastná skúsenosť hry, hej. Takže je to taká zmes, určite nie všetko, o čom hovorím, sú vlastne moje vlastné objavy, ako to nechcem zase, aby to tak... Ale tak to býva, no, s YouTubeom a vo všeobecnosti. V podstate nič, čo človek robí, není úplne jeho vlastný objav. Všetci sa učíme od niekoho, ne, takže... A tak to ide históriou. Teraz, tento boj je dosť ťažký, je možné, že sa mi to nepodarí na prvý raz, ale skúsime to zriešiť aj tak. Nebudem asi moc používať, jedine, že by sme hodili nejaký firepaper alebo čo, bone marrow ash možno použijeme, keď toho nemáme moc. Uvidíme, jak to pôjde. Podáme si tohoto typka. No kámo, tento používa tú kosť, ktorú môžete nájsť v tom originálnom sne, alebo teda... Origine, a už to serem. Používa tu už, jak sa volá tá šabla, teraz ma nenapadne, jak sa volá, Shikage, tuším. Vidíte, že nejaký typek, čo je z Kanehurstu, pretože má aj armor z Kanehurstu, ale zase má aj Linin armor a má helmu z Kanehurstu, takže je to také pomiešané. Neviem. Je možné, že obaja sú takí. Počiaľ. Fú, to som úplne na chvíľku stratil pojem, čo sa dialo. No nič, dáme to ešte raz. Keď už sme tu, spýtame sa jej, čo nám povie, keď sme prvýkrát zomreli. My prey lies in wait this way. Turn back. Myslím, že toto není kvôli tomu, že sme zomreli, ale toto by povedala, kebyže sa na to spýtate znova, potom ako sme odišli predtým. Nič, skúsime to ešte raz. Nebudem moc machrovať s kritikálmi a podobne, aj keď asi budeme to musieť využiť, pretože ten damage predsa len sa oplatí. Okay.
Au. Čiže on dáva... Ak sa pýtate, prečo nepoužijem túto lampu, čo je v katedrále, je to vlastne preto, že sa tam samozrejme teraz nedá ísť, keď je tam... Keď je tam takáto situácia. A s tým sa myslím, že stretli, keď sme bojovali zase náhodou s Eileen a Henrikom, keď sme sa tam chceli dostať. Taký pocit. Vidíte, že on dáva brutálny damage. A ďalšia vec je, že ja som prvýkrát, keď som hral Bloodborne, tak som s ním nebojoval. Ja som s ním prvýkrát s týmto typkom bojoval až na New Game Plus. A predsa len to už som bol trošku na asi inej úrovni. Takže na tejto nižšej to asi bude, je možné, že to bude, nebude žiadna sranda. To prčíc. Vidíte jeho výstrely, ja to budem musieť dávať veľký pozor. To mal byť kritikál. OK, on to bude robiť toto a... Problém v tom, že ja sa nemôžem healnúť, lebo on ma hocikedy môže streliť. A zabije ma, no. Na to dávajte, musíte dávať pozor. Nemôžete sa healovať často, lebo on do vás proste strelí, kým sa healujete. To sa môže stať hocikedy. Že on vás zabije na dve rány, no, tak to je také, no. Asi by sme sa mali vylepšiť najprv a ísť bojovať s ním neskôr. Najväčšia otrava na tomto je ten beh, ktorý sem musíte vždycky prejsť, keď sa sem chcete vrátiť. To je najväčšia hovadina na tom. No, skúsime to možno ešte zo dvakrát a uvidíme, ale predpokladám, že to nepôjde moc pozitívne. Kde si? Dobre, ježiš. Viete, že on dáva taký damage s tou zbraňou, že to je proste šialenstvo. Myslím, že pri tomto typkovi je najrozumnejšie byť agresívnejší. Myslím, že to som zistil aj predtým, ale popravde človek sa bojí byť agresívny, lebo ak vás dvakrát šlahne, tak ste v podstate v materi. To je ten problém s týmto typkom. Výhoda tohoto biča je zase to, že... A vidíte, že no, ďalšia vec je, že ten typek sa healuje, takže... V podstate... Ha! Je to dosť vrití. Vidíš, že kritikál robí veľké hovno. Aha. No, dobre. Akurát minieme všetky vajely a z toho bude hovno. Popravde asi je to najrozumnejšie proste spamovať kritikál a aj keď bohviaký damage to nedáva, no aj tak. Tam mi nereagoval hľadač na moment.
Aha, výborne. Som spravil veľmi múdro. Prirodzene. Nikdy neútočí vtedy, keď chcem, aby útočil. Ríci. No, výborne. Ale... Skoro som ho mal. Ono, teoreticky by ste možno mohli skúsiť použiť... Máme nejaké poison? Máme 20 poison knife-ov, hej, možno to by na ňa fungovalo, ťažko povedať. Beast Blood pelety, elixir, led elixir, neviem, či by fungoval. Bolt paper, máme 9 bolt paperov, mohli by sme jeden použiť. V podstate, hej, čiže ako nejaké možnosti existujú. Problém je v tom, že ja som vždycky tvrdohlavý a vždycky mám potrebu urobiť to tak, ako sa to, nie že má, to je blbosť, ako sa to má, ale urobiť to, ja neviem, základne, hej. To je môj problém vždycky. Vyzerá, že on robí to dvojité kombo s tým pálením, že... Je to divné. Nič nevidím. Ja to milujem. Fakt stojí za to. No super, ešte aj ma dobre trafil. Ja ho tak dobre trafiť neviem. Bože, dobrý. Potrebujem staminu naspäť. No, dobre. Aj ten druhý útok nikdy nevíde. Vidíš, že on je celkom rýchly, takže na to pozor, ryči. Neviem, nič čo dávam, je smiešný úplne. To ma dal dobre počas útoku, takže mi dal ešte aj riadny damage. A mne to viditeľne nedá, ale nebudem, lebo nechcem tým zabiť moc veľa času v tomto videu. On dáva taký vysoký damage, on má oné tu, čo strieľa dva náboje, že? Teraz má repeater, sa to tuším volá. Preto dáva asi aj taký damage, aj preto, no, má dávať taký damage. Wow. No comment. My sme majstri obaja. Rúza. Neviem, čo je hento. On si aktivuje asi tú kost len. Hento. To vidno pod jeho nohami, že čo to vlastne má. No, hej, no. Takto. No, ak máte s ním problémy, treba použiť nejaké itemy, hej. Upgradovať si zbraň, podobne, ísť na vyššom leveli s ním a tak, hotovo proste. Ja to teraz nahám tak asi, pôjdeme niekde inde pre zmenu. Vrátime sa k tomu neskôr.
Tu vidíme nášho kamoša, ktorý nám zo začiatku radil. Ako vidíte, vybúral sa z vlastného príbytku a zmenil sa na toto. Takže asi to nebola predsa len nejaká jeho choroba, ale bol to aj iný problém, ako vidno. Toto je ten Flames Player, čo nám daroval. Tak sa maj. Bol si veľmi dobrý kamoš. Clawmark. Stali sme zaujímavú runu. Áno, sa na ňu pozrime. Neviem, či túto už máme. Nemáme. Takže zvyšuje viscerálne útoky o 20%. Táto Clawmark, Claw je ako pazúr. Mark je značka, hej. Proste nejaký značka pazúru. Vidno na tom obrázku asi. Je impuls hľadať teplo krvi. Ako šelma. Zosilňuje viscerálne útoky. Jednu z temnejších loveckých techník. Aj keď rozdiel je malý, Runesmith Caryll popisuje The Beast, alebo šelmu, ako príšernú a nevítanú, ako nevítaný inštinkt hlboko v srdciach ľudí. Pričom Clawmark je nejaká priťahujúca pozvánka na akceptovanie tejto nátury. Ha, veru. Budete používať toto, budete riadna šelma. A to sa nám hodí aj na boj s tým sviniarom predošlým. A hoci kedy inokedy. No sa pozrieme. Vidíte tam, že sa tam dokonca mu tam vidíte trošku do domu. Ako tak. Niečo málo. Kúďa jedno. No, nachádzame sa tuto. Menilo sa tuto niečo. Seen my little sister, have you? I told her to look after the house. But she's run off somewhere. She's still quite small. And wears a big white ribbon. Have you seen her out there anywhere? Sa dozvedáme vlastne, že tá malá sestra nosila teda ten biely ribbon, ktorý sme našli v tom prasati. Myslím, že to je v jednom predošlom videu. Ak som to neukázal, tak sorry, ale myslím, že som to ukazoval. A toto je teda je staršia sestra, ktorá sa asi vrátila domov a teraz ju hľadá. A vidíte, že my ho máme. Teraz máme možnosť, ona sa nás pýta, či nevieme, či sa jej, čo je s ňou, hej. A môžeme si vybrať teda, či jej dať ten ribbon. Ale musíte mysleť na to, že potom ho nebudete môcť dať svojim messengerom, hej. Pokiaľ viem, myslím, že na to sa dá použiť. Alebo nedať. Povedzme, že jej ho dajme. Keď jej ho nedáme, asi maximálne tak zmizne. Nemyslím si, že sa udeje niečo veľkolepé. Istý si nie som, všetko sa dá vyhľadať na internete. No ako sa to stalo? Vraví, že aspoň bude mať niečo ako spomienku na ňu. A teraz sa vypnem a znova zapnem a uvidíme, či sa niečo zmenilo. No a tuším, tu je zhasnuté, predtým bolo zasvietené, teraz neviem. Mám taký pocit, že to vyzerá, že zrazu zhaslo svetlo. Žiadna odpoveď. Žiadna reakcia. Vyzerá, že staršia sestra odišla. A tam dole vidíte dosť nepríjemný pohľad. Wow, ja mám flame sprayer, čo?
Toto najskôr bude teda ona. Skočila a zabila sa. Prečo? Z akého dôvodu? Vyhneme na nie, čo má na tele. Bielý ribon. Kde sa tieto veci nachádzajú? Do frasa. Tu na. White Messenger Ribbon. Ribbon vytvorený z nejakej fajnovej, neviem čo je lace, čo je na hodváb asi nie, niečoho. Nejaká tkanina, neviem. Ktorý úžasne sa leskne. Shines remarkably. Viac sa hodí pekným mladým dievčatám ako smiešným starým messengerom. Že ona ho viditeľne asi umila, vyprala. Dokonca tam ešte aj trošku vidno, tuším, krv na ňom. Tak to je mne. A možno ho chcela nosiť alebo čo, ale... neviem. Nemyslím si popravde, že to bola smrť zo smutku. Ale ťažko povedať, no. Musíte sa nad tým zamysleť sami. Samozrejme, by ste sa sem neskôr museli vrátiť, aby ste toto... zistili. Ja som proste vypol za pol hru a našťastie to vyšlo. To neznamená, že u všetkého to tak funguje, samozrejme. Ale býva to tak, že niekedy sa to dá využiť, no. No, náš ďalší cieľ bude asi... uvidíme za chvíľu. To si možno budete pamätať, tu sme boli nedávno. Ja ako zvyčajne nič nevidím. Toto si prebehneme len. Pozrieme sa, či sa tu niečo nezmenilo náhodou. Predsa len, teraz kam? Tá si tade to. Teraz je tu ticho. Nikto na nás nekričí. Tu pozrieme trošku. No. Naposledy si bola túto za rohom a bola si agresívna. Čo sa stalo, ženská? Milá Jozefka. Alebo? God, I'm nauseous. Have you found this? It's progressing. I can see things. I knew it. I'm different. I'm no beast. God, it feels awful, but it proves that I'm chosen. Don't you see how they writhe inside my head? It's rather rapturous. No tak táto nakecala. Je jej zle. Niečo sa s ňou deje. God, I'm nauseous. Have you felt this? Cítili sme to niekedy, no my nie, veru. It's progressing. I knew it. I'm different. Že postupuje to. Vedela to. Je odlišná, nie je žiadna šelma. Je to príšerné. Ale že to značí, že je zvolená. Vidíš, ako mi lezu v mozgu, ako sa tam trasú a podobne. Je to nebeské, alebo vzrušujúce, alebo jak to preložiť. Ha. Jozefka, Jozefka, si ty teda pravá Jozefka? To je otázne. No a tu nám moc nemyslíte. Zbavte ju utrpenia a je to. Pozadí je jemne počuť pláč bábetka. Neviem, či ste to počuli, vy asi nie, ja som to počul. Také bábetko zaplakalo. Third umbilical cord. Máme ďalší cord, ktoré hľadáme. Tentokrát z Jozefky. Tak to vyzerá, že bola tehotná. Taktiež niečím. Neviem teraz, ktorý to bol.
A z ktoré som predtým čítal? Teraz do ryti neviem. Odkiaľ mám toto? To mám z toho sna, že? Teraz sna z onej zdielne. Každý ohromný stratí dieťa. A potom si želá náhradu. Do tretí kord predpovedal stretnutie s nejakým belasým mesiacom, ktorý volal lovcov a vytvoril lovcov sen. Tu nás sa zaoberáme už niečím. Žeme použiť, aby sme získali insight, ako ľudia vravia, oči vnútri, eyes inside, aj eyes on the inside. Aj keď nikto si nepamätá, čo to naozaj znamená. Mám taký pocit, že toto som prekladal, nesom si istý, ak hej, tak sorry, nechcem zdržovať. Provost Willem, provost, to je nejaký predák asi, alebo čo. Hľadal tento, túto lanko, povedzme, aby povýšil svoju bytosť a myšlienky na tie, ako majú ohromný, na úroveň ohromného. Zaplnením svojho mozgu očami. Jediná vec na výber, on vedel, ak má jedného dňa človek sa vyrovnať ich úžasnosti, veľkoleposti. Že oni vlastne hľadali evolúciu, hľadali ako evolovať na vyšší úroveň, hej, bola to zase v podstate nenažranosť ľudská, viac menej. Sought the court, sought, to asi myslia seek, nie, že hľadal. Elevate his being and thoughts to those of a great one. By lining his brain. Lining je ako proste po lining ako nejaké dávate napríklad na postenách tapetu, no niečo na ten spôsob, jednoducho po stenách. A to dieťa, čo plače v pozadí, to počuť hocikedy, nebolo to len vtedy, keď sme zabili Jozefku a ešte to budeme počúvať dosť. O tom netreba pochybovať. Máme ďalší kord. A teraz ešte sa raz pozrieme do Cathedral Ward, pretože chcem vedieť, či sa tam náhodou niečo nezmenilo a pravdepodobne ešte zatiaľ nie. No, tu nič nové. Alebo teda aspoň toto. Táto asi nemá nič nové, ale tu nám sa nám niečo zmenilo, aspoň toto málo. Počkaj trošičku, moje zlatinko. To vyzerá, že niekam odbehla teta. Asi nám chce ešte pomôcť. Teraz popravde neviem, že keď použijem túto amygdalu, či sa dostanem tam, kam chcem ísť. To by ma fakt zaujímalo. Alebo ma len zabije, teraz fakt neviem. Odskúšame to. Takto sme sa dostali vlastne do DLC. Ja som úplný idiot, ja som úplne zabudol, ako som sa dostal do DLC. No nič. Pánom Bohom. Jaže, čo to za animačku hrá, že animačka z DLC? O, krásny Hargul. Ale my ideme naopak. Ideme veru, tady je to teraz. Toto je asi najkračšia cesta k amygdale tejto, ktorá je tu. Pretože tu chceme využiť. Keďže máme tonsil stone.
od osoby, ktorá má byť Jevraj Páčes, ktorý predstiera, že je niekto iný, ktorý nám ho dal v jednom domčeku. Toto je to, čo som chcel. Tu ho aj počujeme, tak to vyzerá. Ty svinia Páčes. Lecture building. Taká budova, kde sa vykonávajú nejaké lekcie viditeľne. Lekcie aj biologické, tak to vyzerá. Tu nás teda preniesla amygdala. Tieto veci sú celkom zložité o tom, že čo je vlastne sen, čo nie, čo je iná dimenzia a tak podobne. Kde to vlastne my sa teraz nachádzame. A podľa všetkého to bude možno, ja neviem, sen nejakej osoby, povedzme. Ale neberte ma úplne za slovo v tomto. Možno som to mal lepšie premysleť predtým, ako začnem kecať. Dostanete sa teda sem, do nového priestoru. A tu na dokonca na nás niekto zazerá, pozrite sa na ňo. Na to, svinia s veľkou hlavou. What a joy it is to behold the divine. It must be such a pleasure. You're in my debt, you know. You're nigh on a beast of the field. But here you are, treading a measure with the gods. A Páčes vyzerá, že viditeľne uctieva ohromných, alebo čo. A máme mu že vraj ďakovať za to, že nás sem dovliekol. Takže dostávame sa bližšie k bohom. Are your feet as fat as your wits? Oh, cease this dithering. Take the plunge. Throw yourself to the wolves. No, on má nejaké divné úmysly. Máme skočiť, hodiť sa vlkom a tak podobne. Toto sú také, toto je taká, nechcem povedať, že ťažšia angličtina, ale ťažšie sa to prikladá potom, ako to počujete. A viditeľne chce nás nejak zneužiť najskôr. Ten preklad je trochu ohovne. Možno to obzriem a skúsim to možno v ďalšom videu, alebo čo, alebo proste, neviem, uvidím. Podľa chuti, nebudem nič sľubovať, lebo takto vždy dopadne potom tu ľudia sklamaní. Takže to asi to môžete obzrieť. Je to dvojposchodové, ako vidno, ale na to druhé poschodie sa teraz dostane, moc nedostanete. Toto sa neotvára z tejto strany. Tieto dvere sa otvárajú z tejto strany. Sa sem môžeme pozrieť, vidíte, že je tu kopa nástrojov všetkého možného. Robil sa tu nejaký výskum. Čo ten Páčes strepal do frasa? Či máme nohy rýchle ako mozog, alebo naopak? A asi si z nás hrubý prču asi. Možno máme byť niečo ako nejaká chrumka pre niekoho. To bolo tesné, to som skoro nestihol uhnúť. On bol hentam na strope svinia a čakal na nás. Na to veľký pozor. Vidíte, že máme tu nejakú takúto miestnosť. Hovorím miestnosť, pretože ma za boha teraz nenapadne, ako sa to vlastne toto volá, lebo som úplný kretén. Kretén. Lecture theater key. Lecture theater key.
sa pozrite hore, tu na bude určite niekde na strope ďalší, treba sledovať, lebo tu na v okolí sa môže stať, že na strope sú typci, ktorí po vás skočia. Vidíte, že sú tu postrkané všelikde akoby nejaké malí mimozemšťania alebo čo, také divné tvory. Máme nejaký item. Študentská uniforma, študentské nohavice. Za chvíľu na to čumneme. Sme sa dostali o kusok ďalej. Do tých dverí pôjdeme za chvíľu. A ako sa tu obzrieme. No budú zase na strope určite nejaký. Ten tam je jeden. Čaká, kým zoberieme tieto itemy a skočí po nás. No. Namieriť sa na neho moc nedá teda. Toto vyzerajú byť študenti. Ale asi už nočnej mori. Už nie normálni študenti. Nejaké Mad Men's Knowledge. V tej miestnosti myslím, že nič viac. Na počuť zvuky, oni sú hen tam hore na poschodí všetci. Teraz máme jednu miestnosť tu na, ktorá sa pravdepodobne otvorí tým kľúčom, ktorý sme získali, ktorý sme si neprečítali samozrejme. A toto je ich plná mater, obrovská. A toto je nebezpečná situácia. Ja som zistil, že ja som to zvykol robiť z Rifle Spear, s tým ťažkým útokom, hej, ktorý sa natiahne, má veľký dosah. Pretože ak sa na nich nalepíte, oni dávajú dosť damage, aspoň vo veľkom množstve určite. A robia všelijaké také chujoviny, čo majú aj dosah. Ale určite je lepšie, ako tam bojovať s nimi v tej budove, takto ich vytiahnuť von. A bojovať s nimi tu na... Pozor, vidíte, že majú útoky aj na diaľku. Je to všemožné s nimi. Au, hento. Ajajaj. No, neviem, či sú to všetci. Bolo to nejaké moc jednoduché. Ale ono. Oni nemajú moc života a nejsú to najmocnejší, samozrejme, nepriatelia na svete, takže... Možno ich tu zo pár zostalo, ale nič pravdepodobne obrovské. Ten sa už rozbehol na nás. Toto myslím, že žiadne dvere nejsú, ale na tej druhej strane sú. Nechcem, aby mi niečo ušlo, ale mám taký pocit, že to by mal byť niekde. Ja myslím, že to je až tam hore. Nejaký ten lore. Že hneď to tam niečo pije a potom to bude na vás pluť. Takže treba dávať pozor, keď ich idete odchrbtiť alebo čo, keď sedia na týchto stoličkách, tak ja mám taký pocit, že oni dosť vedia rýchlo na vás skočiť a začať vám ubližovať, že sa na vás nalepia, takže majú taký nejaký útok. A tiež je to výborné miesto na získanie krvi, hej. Zabijete to všetkých v podstate za moment a dostanete dosť krvi za nich. Čiže sem, keď nemáte krv, toto bolo vždycky pre mňa užitočné miesto, kde sa dala získať. Kde bol henten? Ten je hentam. To je nič. To je pre nás dôležité teraz, v tomto momente. Máme nejaké vecičky. Tu na, v tejto budove je viacero takých papierikov s informáciami. A zatiaľ som nenašiel ani jeden, čo je fakt dobrá ukážka profesionality. Augur of Ebrietas.
Pozrieme za moment. Je možné, že tu na nič nebolo. Tých miestností je tu viacero, aj to druhé poschodie, ja nikdy neviem presne, že kde čo je. Nepamätám si to úplne dokonale. Zvuk tej fakle mi leze na nervy. Fakla. Je to jedna mizerná fakla. Tady to sme P. Ja som zase sa stratil na moment. Máme tu hlavnú miestnosť. K Pačesovi vidíte, že tie dvere tam boli zavreté. Tade sa k nemu nedostanete, hej. Existuje iná cesta, keď sa chcete k nemu dostať a dá sa k nemu dostať. Tu by mala byť ešte miestnosť. Není tu miestnosť niekde ešte? Tu je jedna. Vždycky tu na strop. Človek má vždycky halus. Pozerať na strop, či sa niečo neudeje. Tu na nič. Tu máme ďalšiu bedňu. Nikde nič, žiadne info. A kde to všetko zmizlo? Musí to byť niekde inde, čo som úplne tupý už. Nejímavé. Red Jelly. Fakla jedna. Neviem, no. No, tak to máme toto prvé poschodie. Vidíte, že táto časť není až taká ťažká, takže sem môžete ísť v podstate potom, ako porazíte Roma. Ale uvidíte potom neskôr, no, že ako vám to pôjde. A už sa tu len prechádzam jak tupec. Po nechcem, aby mi niečo ušlo, ale človek nikdy nevie. Are your feet as Osis this dithering? Škoda, že nám nezopakuje ten prvý dialog. To by som neodmietol veru. No nič. Náš smer sú teraz tieto dvere. Pozrieme sa, čo je pre Boha za nimi. Nightmare Frontier. Toto vyzerá byť miesto úplne iného typu, ako sme zvyknutí doteraz, keď sa na to pozriete. Prečo sme sem z nejakej divnej študentskej haly, alebo študentskej nejakej univerzity, alebo čo. A tu vidíme, že toto je úplne iný svet. Úplne o niečom inom. A všetky tie itemy, čo sme získali a tak podobne, si prečítame v ďalšom videu, kedy sa vyberieme do tohoto šialenstva. Veľmi zaujímavého šialenstva. Tak zatiaľ sa majte super, dámy a páni. Hádam, to bude zase čoskoro. Zatím.